Politizácia trestných činov. Prezident sa tak verejne priznal k tomu, že pomáhal vyšetrovateľom vyšetrovať, čo je v zmysle trestného poriadku neprípustné. Pár týždňov pred voľbami zorganizoval Štefan Hamran tlačovú konferenciu, na ktorej bol vedľa neho umiestnený monitor so svetelnou ilustráciou zavraždeného novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Počas svojho prejavu pred novinármi sa venoval odkazu Jána Kuciaka, čo aj jeho fanúšikovia označili za politickú nadprácu. Neuzdávajte sa. Kandidatúra na prezidenta. Svoje politické ambície Štefan Hamran dlho popieral, čím sa bránil voči kritike, že vystupuje viac ako politik než policajný prezident. Po tom, čo bol po voľbách odvolaný z funkcie policajného prezidenta, sa zúčastnil na politických protestoch aktuálnej opozície a verejne vyhlásil, že zvažuje kandidatúru na prezidenta Slovenskej republiky. Kandidatúru si nakoniec rozmyslel, no svoj vstup do politiky už dnes nevylučuje. Potvrdzuje tak podozrenia, že trestné stíhania vedené za jeho úradovania a na nich nadväzujúce tlačové konferencie a mediálne vyhlásenia boli pre neho najmä výťahom k politike. V rámci tlačovej besedy v predvolebnom období prezentoval priamo dôkazy z vyšetrovacieho spisu, mená podozrivých osôb boli zatmavené z prvého písmena a kontextu toho, čo policajný prezident hovoril. Vždy však bolo úplne zrejmé, ktoré osoby sú podozrivé z trestného činu. V tejto veci pritom tieto osoby do dnešného dňa obvinené neboli. Štefan Hamran na nich len ukázal prstom, prezumoval ich vinu a nechal novinárov, aby si dôkaz z jeho tlačovej konferencie vysvetlili po svojom.